Vitajte pri sledovaní prvého vydania magazínu Komunistickej strany Slovenska. Budeme vás v ňom informovať o veciach a udalostiach, ktoré v našich masovo-komunikačných prostriedkoch nenájdete. Je to spôsobené tým, že žijeme v dobe, kde je lož vydávaná za pravdu a pravda za nepriateľskú propagandu. Preto sa pokúsime prinášať vám informácie tak, ako ich vnímame nielen my, komunisti. Tí skôr narodení vedia, ako sa žilo za socializmu. Je preto potrebné neustále tieto skutočnosti opakovať, aby to konečne začala chápať i dnešná mládež. Aj napriek vážnym chybám sa pre bežných ľudí urobilo veľa. Bohužiaľ, už viac než 20 rokov žijeme v ekonomickej a politickej neslobode. Podozrivo ľahké víťazstvo prozápadných síl u nás v roku 1989 bolo len zlým začiatkom. Z našej vcelku úspešnej a rešpektovanej krajiny sa stala poslušná kolónia Západu. Niekto rozkradol náš národný majetok, skupuje našu zem a zaujíma sa aj o našu vodu. Je nám podsúvaná myšlienka, že nie sme schopní si sami riadiť svoje záležitosti. Preto sa dnes o našej budúcnosti rozhoduje na Západe a nie u nás doma. Sme ničení kultúrne, ale aj ekonomicky. Prijaté zákony umožňujú, aby zisky z našej práce mohli beztrestne prúdiť na západ. V skutočnosti ide o legálne vykrádanie Slovenska. Už viac ako 20 rokov v médiách nepočuť slova rozvoj či budovanie. Namiesto nich tu denne zaznieva bankrot, recesia a prepúšťanie. Našu spoločnosť zasiahol hlboký morálny úpadok. Hodnoty ako poctivosť, čestnosť a pracovitosť sú dnes zneužívané a zosmiešňované. Zlodejčina a lož sú jediným správnym heslom dnešných dní. Sociálna rovnosť a spoločenské vlastníctvo boli vyhlásené za najťažšie zločiny socializmu. Život znovu potvrdil, že kapitalistická spoločnosť, založená na vzájomnom okradaní, nemá žiadnu budúcnosť. Reálne hrozí, že naše deti budú ešte väčší otroci, ako si dnes dokážeme predstaviť. Naším magazínom chceme osloviť všetkých, ktorí ešte majú charakter, morálne vlastnosti a zdravý rozum. Chceme osloviť ľudí, ktorí chcú žiť v lepšej a spravodlivejšej spoločnosti, než je tá dnešná. Chceme osloviť všetkých, ktorí odmietajú tento krachujúci zlodejský systém. Veríme, že náš internetový magazín si nájde široký okruh svojich priaznivcov. V minulých mesiacoch prešla Slovenskom vlna odporu voči NATO. Západ, ktorým sme dnes ovládaní, sa všemožne snaží o rozpútanie vojenského konfliktu vo východnej Európe. Kapitalisti znovu potrebujú vymazať svoje dlhy a zarobiť na vojne tak, ako to už poznáme z minulosti. Médiá nás manipulujú k tomu, aby sme uverili, že vojna s Ruskom bude správna a nevyhnutná. Rusko a Putin sú vykresľovaní ako agresor a obluda. Lenže pohľad na mapu základní NATO ukazuje, že veci sa majú inak. Ten obrázok nepotrebuje žiadny komentár. Je zreteľne vidieť, kto je agresor a ako sa z obede vyrábá vinník. Keďže všetky hlavné médiá ovláda Západ, nečudo, že prejavy odporu voči NATO nedostali v spravodajstve žiadny priestor. Aj napriek silnému mediálnemu embargu sa ľudia na Slovensku dokázali spojiť a zorganizovať. Zhromaždenia na podporu mieru sa konali nielen v Bratislave, ale aj v Košiciach, Michalovciach, Prešove, Martine, Handlovej či Humennom. V dobe, keď za šírenie pravdy môžete očakávať problémy, sa našli ľudia, ktorí sa nebali tieto protesty zrealizovať. Aktívnu úlohu v nich zohrala Charta 2015, občianski aktivisti, ale aj členovia Komunistickej strany Slovenska. Prispeli sme organizačne,
príhovormi a svojou účasťou. Zatiaľ sa u nás za nepohodlné názory nezatýka, ale tlak na umlčanie pravdy sa neustále zvyšuje. Média už nedokážu udržať pri živote svoje vyfabrikované klamstvá. Preto sa systém uchyľuje k nalepkovaniu a zastrašovaniu nepohodlných občanov. Každý, kto neverí oficiálnej propagande, je nebezpečný živel a extrémista. Vôbec nevadí, že cenzúrou a obmedzovaním slobody slova tieto médiá popierajú svoje vlastné demokratické hodnoty. Tu nejde už len o nespokojnosť jednotlivcov. Táto nespokojnosť postupne narastá a naberá celospoločenský rozmer. Vojnové štvanie a propaganda bežia v plnom prúde. Vidíme to aj v spravodajstve o Ukrajine. Nedozviete sa v ňom o tom, že v silových zložkách a v ukrajinskom parlamente pôsobia ultranacionalistické živly. Že spôsob vlády na Ukrajine nenapadne pripomína fašizmus. Nedozviete sa pravdu o vraždení opozičných poslancov a ľudí iného názoru. O týchto závažných skutočnostiach naše médiá aj politici zarito mlčia. Zámerne nás neinformujú a prekrúcajú všetko, čo nevyhuje ich mediálnemu obrazu o Ukrajine. Nie sa čomu diviť, ich spravodajstvo vzniká v západných spravodajských centrálach. Prekrúcanie pravdy, falošný humanizmus, klamstva a vyhrážky to sú hlavné pracovné metódy dnešných slobodných médií. Veľká časť občanov už pochopila, že hlavné médiá stratili svoju vážnosť a dôveryhodnosť. Jednoducho im už neveria. Naša vláda zločiny na Ukrajine nielenže prehliada, ale tento režim ekonomicky podporuje. Myslíme si, že akákoľvek spolupráca s krajinou, ktorá rehabilituje a velebí vojnových zločincov, je neprípustná. Namiesto vytvárania silného medzinárodného tlaku na Ukrajinu nastalo znepokojujúce mlčanie. Premiér Fico predčasom vyhlásil, že nám hrozí vojna veľkého rozsahu. Bez bližšieho vysvetlenia nám oznámil, že sa chystá vojna. Prečo len naznačuje? Prečo nepovie celú pravdu? Čo mu v tom bráni? Nepociťujeme žiadnu hrozbu zo strany Ruska a nechceme sa zapájať do žiadnych ozbrojených konfliktov. V minulosti sme po boku nemeckej armády bojovali proti Rusku. A všetci vieme, ako to dopadlo. Napriek víťazstvu Červenej armády pred 70 rokmi sa nacizmus nepodarilo zahubiť. Kapitalizmus ho stvoril, oživil a dnes znovu silnie. Posledné udalosti naznačujú zmenu politiky Západu voči Rusku. Západ pochopil, že ekonomická a politická izolácia Ruska nie je možná. Namiesto Ruska na kolenách vidíme silnú a suverénnu veľmoc. Najbližšie mesiace ukážu, ako Západ naloží s nacionalistickým režimom v Kieve. Skrachovaná Ukrajina však môže byť vážnym destabilizačným faktorom aj v našom regióne. Naše dejiny nám pripomínajú, že slovanské územia už boli mnohokrát dejiskom vojen, biedy a utrpení. Opäť raz stojíme na zlej strane barikády. Stávame sa spolupáchateľom zločineckej organizácie NATO. Preto v tejto neľahkej dobe musíme prejaviť svoju občiansku uvedomelosť a statočnosť. Musíme sa vyjadriť jednoznačne proti tejto nezmyselnej vojne. Záujmy Západu sú nám cudzie a nebudeme za ne bojovať. Nedopustme vraždenie Slovanov, nedopustme rozputanie vojny v Európe. Politici sú vydierateľní a zbabeli viac ako kedykoľvek predtým. Nezastupujú záujmy občanov a už sa to ani nesnažia zakrývať. Urobia všetko proti ľuďom, naozaj všetko, čo im korporácie nadiktujú. Politické strany sa pred voľbami všelijako preskupujú. Je ale zrejmé, že všetky nitky vedú k oligarchom, ktorí toto volebné divadlo organizujú a financujú. Je úplne jedno, či si zvolíme ľavicu alebo pravicu. Výsledok bude vždy rovnaký.
okrádanie občanov zľava alebo zprava. Komunisti ako jediní presadzujú skutočnú zmenu systému. Všetci ostatní sa snažia iba o kozmetické vylepšenie kapitalistického systému a vlastný profit. Pre oligarchov sme vždy boli nepriateľní a slovo komunizmus u nich vzbudzuje panický strach. Strach o svoje nakradnuté majetky, strach z trestu za svoje zločiny. Aj preto si dali schváliť zákonom, že socializmus bol zločin. Aj preto sa z rôznych protispoločenských živlov stali 100 000 obetí komunizmu. Aj preto nás neustále mediálne znevažujú. Sme pre nich jedinou reálnou hrozbou. Vážení občania, pokúsme sa spolu napraviť chyby minulosti. Dajme šancu morálke, spravodlivosti a lepšej budúcnosti pre naše deti.